Ahoj, vitaj na kanáli, kde vysvetľujeme ekonomiku v kocke a to jednoducho a zrozumiteľne. Táto lekcia bude zahŕňať národné hospodárstvo. V minulej lekcii sme si povedali, že na trhu pôsobia domácnosti, podniky a štát a ich vzájomné pôsobenie tvorí trhový mechanizmus. Základom trhu sú dopyt, ponuka a cena, ktoré určujú, čo sa vyrába, koľko a pre koho. Ukázali sme si zákon klesajúceho dopytu, zákon rastúcej ponuky, trhovú rovnováhu, funkcie ceny a dôsledky jej odchýlok. Na záver sme hovorili o konkurencii a jej druhoch. Dnes sa budeme venovať národnému hospodárstvu. Takže, pod pojmom národné hospodárstvo rozumieme súhrn všetkých výrobných a nevýrobných činností, ktoré prebiehajú na území jedného štátu. Tvoria ho podniky, domácnosti, štátne inštitúcie aj neziskové organizácie, ktoré spoločne zabezpečujú potreby spoločnosti. Národné hospodárstvo má 3 základné úlohy, zabezpečuje výrobu statkov a služieb, ktoré ľudia potrebujú na uspokojenie potrieb. Stará sa o životné prostredie krajiny a zabezpečuje rozvoj krajiny a spoluprácu s inými krajinami. Národné hospodárstvo však nikdy nefunguje úplne izolovane. V modernom svete sa jednotlivé štáty prepájajú a spolupracujú. Tento proces nazývame ekonomická integrácia. Ekonomická integrácia znamená spájanie hospodárstiev viacerých krajín s cieľom uľahčiť obchod, pohyb kapitálu, pracovnej sily či služieb. Vďaka nej môžu štáty efektívnejšie využívať zdroje, rozširovať trhy a posilňovať svoju konkurencieschopnosť. Najznámejším príkladom ekonomickej integrácie je Európska únia, ktorá vytvorila spoločný trh a jednotnú menu euro. Aby sme lepšie porozumeli národnému hospodárstvu, musíme si ho rozdeliť podľa určitých hľadísk. Tomuto rozdeleniu hovoríme štruktúra národného hospodárstva. Rozlišujeme niekoľko základných kritérií členenia. Podľa výkonov delíme národné hospodárstvo na odvetvia a sektory. Podľa štandardov Európskej únie na inštitucionálne sektory a podľa územnosprávneho hľadiska na územné a správne celky. Poďme si o jednotlivých členeniach niečo povedať. Každá činnosť v národnom hospodárstve patrí do určitého odvetvia. Odvetvie môžeme chápať ako skupinu podnikov, ktoré vyrábajú rovnaký alebo podobný druh výrobkov a služieb. Odvetvia delíme na 2 veľké skupiny. Výrobné odvetvia. Sem patria tie časti hospodárstva, ktoré priamo vyrábajú hmotné statky. Napríklad poľnohospodárstvo, priemysel, stavebníctvo, doprava. Nevýrobné odvetvia. Tieto odvetvia nevyrábajú hmotné statky, ale poskytujú služby, ktoré sú nevyhnutné pre chod spoločnosti, napríklad školstvo, zdravotníctvo, kultúra, obchod, finančné služby. Odvetvia sú riadené jednotlivými ministerstvami. Okrem odvetví môžeme národné hospodárstvo rozdeliť aj podľa sektorov, teda podľa charakteru činností, ktoré v nich prevažujú. Rozlišujeme 5 základných sektorov. Primárny sektor zahŕňa činnosti spojené s ťažbou prírodných zdrojov a poľnohospodárstvo. Tu sa získavajú suroviny priamo z prírody, napríklad poľnohospodárstvo, rybolov, lesníctvo, ťažba nerastov. Sekundárny sektor je zameraný na spracovanie surovín a výrobu priemyselných výrobkov, napríklad strojárstvo, stavebníctvo, hutníctvo, výroba potravín. Terciárny sektor. Sem patria všetky služby, ktoré doplňajú a podporujú hospodárstvo aj bežný život obyvateľov, napríklad obchod, doprava, bankovníctvo, cestovný ruch. Kvarciárny sektor predstavuje služby založené na poznatkoch, informáciách a technológiách. Je to sektor znalostnej ekonomiky, napríklad výskum a vývoj, informačné technológie, poradenstvo. Kvintárny sektor. Najmladší sektor, ktorý zahŕňa rozhodovacie a riadiace činnosti na najvyššej úrovni spoločnosti, napríklad vláda, vedenie nadnárodných korporácií, vrcholový manažment. Európsky štandard pre členské krajiny Európskej únie člení národné hospodárstvo z hľadiska produkcie, teda skupiny jednotiek, ktoré majú podobné ciele a správanie v ekonomike následovne. Nefinančné podniky. Patrí sem výroba tovarov a poskytovanie nefinančných služieb za účelom dosahovania zisku, napríklad automobilka Volkswagen, pekáreň, stavebná firma. Finančné podniky zabezpečujú finančné sprostredkovanie, poistenie a iné finančné služby, napríklad banky, poisťovne, investičné fondy. Verejná správa. Sú inštitúcie, ktoré poskytujú verejné statky a služby financované z daní, napríklad ministerstvá, mestské úrady, štátne nemocnice, polícia. Domácnosti. Sú spotrebiteľská jednotka, ale aj výrobná, ak domácnosť podniká, napríklad živnostník. Neziskové inštitúcie slúžiace domácnostiam. Sú organizácie, ktoré nesledujú zisk, ale uspokojujú potreby spoločnosti, napríklad charitatívne organizácie, občianske združenia, cirkvi. Zahraničie.
Sem patria všetky ekonomické vzťahy krajiny so zahraničím, napríklad export automobilov do Nemecka, dovoz elektroniky z Číny. Národné hospodárstvo sa dá rozdeliť aj podľa územia, na ktorom sa ekonomické činnosti uskutočňujú. Toto členenie je dôležité najmä pre regionálny rozvoj, plánovanie investícií či sledovanie rozdielov medzi oblasťami. Územné celky delia sa podľa geografického alebo regionálneho hľadiska, napríklad západné Slovensko, stredné Slovensko, východné Slovensko. Správne celky delia sa podľa administratívneho členenia štátu, napríklad kraje a okresy v rámci nich. Ďalej si povieme o reprodukčnom procese. Reprodukčný proces predstavuje neustále opakovanie a obnovovanie výroby v národnom hospodárstve. Nejde len o samotnú výrobu, ale o celý kolobeh od výroby cez rozdelenie až po spotrebu statkov a služieb. Rozlišujeme 4 základné fázy reprodukčného procesu výroba. V tejto fáze vznikajú statky a služby, ktoré slúžia na uspokojovanie potrieb ľudí. Rozdeľovanie. Výsledky výroby sa rozdeľujú medzi jednotlivé subjekty hospodárstva, mzdy, zisky, dane, odvody. Výmena. Rozdelené statky alebo peniaze sa vymieňajú na trhu, kde sa stretáva ponuka a dopyt. Spotreba. Konečná fáza, kde sú statky a služby využité na uspokojovanie potrieb obyvateľstva. Celý tento proces sa neustále opakuje, preto hovoríme o reprodukcii výroby. Výkonnosť národného hospodárstva ukazuje, ako efektívne hospodárstvo využíva svoje zdroje a aké výsledky dosahuje. Je to vlastné zrkadlo toho, ako ekonomika funguje. Ak chce podnik na výrobu autorádií zistiť, aký dosiahol výkon za predchádzajúci rok, môže ho vyjadriť 2 spôsobmi. Buď spočíta vyrobené autorádiá v kusoch, alebo spočíta hodnotu všetkých vyrobených autorádií v eurách. Tento výsledok vyjadruje dosiahnutý výkon na mikroekonomickej úrovni, teda na úrovni podniku. Ak chceme zistiť výkonnosť celej ekonomiky, musíme spočítať výkony vytvorené všetkými jednotkami v národnom hospodárstve. Vyjadrujeme ich pomocou rozličných makroekonomických ukazovateľov. Základnými ukazovateľmi sú hrubý domáci produkt, nezamestnanosť a inflácia. Hrubý domáci produkt je najpoužívanejší ukazovateľ výkonnosti ekonomiky. Vyjadruje celkovú peňažnú hodnotu všetkých finálnych statkov a služieb, ktoré boli vyrobené na území daného štátu za určité časové obdobie, zvyčajne za rok alebo štvrťrok. Meria len finálne statky a služby, teda tie, ktoré sú určené na konečnú spotrebu, nie medziprodukty a vzťahuje sa k územiu štátu, teda do HDP sa započítava aj výroba zahraničných firiem, ak sa nachádza na území daného štátu. Vyjadruje sa v eurách. Nezamestnanosť je stav, keď ľudia, ktorí sú schopní a ochotní pracovať, si nedokážu nájsť zamestnanie. Patrí medzi kľúčové ukazovatele výkonnosti národného hospodárstva, pretože ovplyvňuje životnú úroveň obyvateľov aj celkový ekonomický rast. Miera nezamestnanosti sa vyjadruje v percentách a vypočíta sa ako podiel počtu nezamestnaných ekonomicky aktívnemu obyvateľstvu. Aby sme vedeli presne merať nezamestnanosť, obyvateľstvo sa delí podľa ekonomickej aktivity na ekonomicky aktívne obyvateľstvo. Tvoria ho osoby, ktoré pracujú alebo aktívne hľadajú prácu. Patria sem zamestnaní, ktorí pracujú na plný alebo čiastočný úväzok a nezamestnaní, ktorí sú bez práce, ale schopní a ochotní nastúpiť do práce a hľadajú si ju. Ekonomicky neaktívne obyvateľstvo. Tvoria ľudia, ktorí nepracujú a ani prácu nehľadajú. Sem patria deti a mládež v povinnej školskej dochádzke, študenti denného štúdia, dôchodcovia, osoby na rodičovskej dovolenke a osoby dlhodobo choré alebo inak neschopné pracovať. Nezamestnanosť sa teda meria iba v rámci ekonomicky aktívneho obyvateľstva. Posledný makroekonomický ukazateľ, o ktorom si povieme, je inflácia. Inflácia je zvyšovanie celkovej cenovej hladiny v ekonomike počas určitého obdobia. Znamená to, že za rovnaké množstvo peňazí si môžeme kúpiť menej statkov a služieb, teda klesá kúpna sila peňazí. Miera inflácie sa vyjadruje v percentách a meria sa pomocou indexu spotrebiteľských cien, ktorý sleduje zmenu cien typického spotrebného koša tovarov a služieb. Príčiny, prečo vzniká inflácia, je viacero. Vzniká napríklad, keď dopyt po tovaroch a službách prevyšuje ich ponuku alebo je spôsobená rastom výrobných nákladov, napríklad vyššie mzdy, ceny energií, surovín, rovnako sa môže prenášať zo zahraničia, napríklad zdražením ropy na svetových trhoch. Ale teraz si odýchnime od všetkých pojmov, tabuliek a rozdelení a v nasledujúcej časti si povieme zaujímavom ukazovateli kvality ľudského života, ktorým je priemerná dĺžka dožitia obyvateľov. Priemerná dĺžka života obyvateľov ukazuje, koľko rokov v priemere prežije človek od narodenia, ak by počas celého života prežíval úmrtnosť typickú pre daný rok. Najvyššia priemerná dĺžka života je v Japonsku, Singapure či Švajčiarsku a pohybuje sa okolo 83 až 85 rokov. Najnižšia je v krajinách subsaharskej Afriky, napríklad Čad, Nigéria, kde dosahuje len okolo 55 až 60 rokov, často pre choroby a nízku životnú úroveň.
Na Slovensku je priemerná dĺžka života približne 77 rokov, ženy okolo 80 rokov a muži okolo 74 rokov. Tento ukazovateľ úzko súvisí s kvalitou zdravotnej starostlivosti, životnej úrovne a životného prostredia v krajine. A týmto sa naša 7. lekcia končí. Dnes sme si povedali o národnom hospodárstve, čo to je a aké má základné úlohy. Ukázali sme si pojem ekonomická integrácia a vysvetlili sme si štruktúru národného hospodárstva a jeho členenie. Následne sme prešli na výkonnosť národného hospodárstva, čo ju určuje a aké ukazovatele ju merajú. Vysvetlili sme si HDP, jeho význam a spôsoby merania. Potom sme sa zamerali na nezamestnanosť, jej druhy a delenie obyvateľstva podľa ekonomickej aktivity. A nakoniec sme si povedali o inflácii a jej príčinách. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like alebo komentár.